Festival, aký si ešte nezažil. V troch mestách, v Bratislave, v Prahe a v Banskej Bystrici to budú 3 dni plné hudby, pútavých prednášok, programu pre mladých, atrakcií pre deti, vynikajúci street food, chill out zóna, čitáren, detské súťaže, escape room a mnoho ďalších zaujímavých činností pre každú vekovú kategóriu. Vanway Fest je známy nielen tým, že vstup naň je zdarma, ale aj tým, že po jeho návšteve býva zaznamenaných veľké množstvo zmenených ľudských životov. A podrobnejšie informácie o tom, prečo sa vôbec tento festival organizuje, ako to celé prebieha, akí rečníci, kapely a celkovo na aký program sa môžete tešiť, sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorou vás prevádza Marian Kapusta. Nový týždeň, nová téma, nová relácia, noví hostia. Áno, aj tento týždeň pokračujeme v tom, aby sme vám prinášali niečo nové, niečo čerstvé a pevne veríme, že naše relácie vás zase budú obnovovať, obživovať, občerstvovať, tak ako je to počas každého týždňa. Dávam vám do pozornosti zase, že na našej stránke 20minutovka.sk môžete nájsť všetky naše témy, naše predošlé relácie na našich sociálnych sieťach, na našich podcastoch alebo aj na našom YouTube kanáli a samozrejme, že budeme veľmi radi, keď si dáte aj odber, aby ste žiadnu z našich relácií nepremeškali a boli vždy čerstvo informovaní. Našou dnešnou témou bude festival s názvom Vanway Fest. Možno si myslíš, že festivály nie sú moc pre teba, že to nie je tvoja krvná skupina, možno máš o nich zlú predstavu alebo zlé skúsenosti a možno si na nejakom festivale ani nikdy nebol. Daj na chvíľku a predstavíme ti jeden výnimočný, aký si ešte nezažil. Či už si slobodný alebo v manželstve, mladý alebo starší, s deťmi alebo bezdetný, nájdeš tam presne to, čo ťa poteší. Naša redakcia 20 minútovky tento festival plne podporuje a aj sa na ňom zúčastníme, tak verím, že sa s mnohými z vás osobne stretneme. Skôr ako predstavím dnešných hostí, pustíme vám dokrutku, ktorú sme špeciálne s organizátormi Vanway Festu pripravili pre vás ako pre našich verných divákov. Ahoj, chcela by som ťa pozvať na festival Vanway Fest, ktorý sa bude konať 17. až 19. 6. v Bratislave. Budú tam skvelé kapely, úžasný program, rečníci. Dojdi, môžeme pokecať. Teším sa na teba. Ahojte, moje meno je Anna Štichová a ja sa na vás veľmi teším na Vanway Feste v Bratislave, kde sa spoločne pozrieme na tie najčastejšie mýty stravovaní, na to, aké chyby z nich vyplývajú a ako ich riešiť. Ahojte všetci, pozdravujem vás, volám sa Vierka Berkiová a rada by som vás pozvala na Vanway Fest, ktorý sa bude konať 17. až 19. júna, kde? V Bratislave. Tak neváhaj a príď, pretože budem tam aj ja, budú tam úžasné kapely a práve mňa bude doprevádzať kapela Frendi. Máte sa na čo tešiť. Ahoj! Čaute, sme skupina Frendi a pozývame vás na náš spoločný koncert s Vierkou Berkiovou, ktorý bude v Bratislave na Vanway Feste 17. júna v piatok večer. Tešíme sa na vás. Ahojte všetci, tak aj my kapela Tarzus by sme vás chceli pozvať na Vanway Fest, ktorý sa bude konať v Bratislave, v Prahe a Banskej Bystrici. Môžete sa tešiť na skvelý program, skvelé kapely a z našej strany na nové skladby, takže vidíme sa a tešíme sa. Áno, nielen na týchto hostí sa môžete tešiť. Počas festivalu bude tam mnoho iných hostí, mnoho iných kapiel, budú tam množstva ľudí, ktorí sa vám budú prihovárať. A o Vanway Feste, o jeho programe, o hosťoch, možno aj o nejakých pikoškách z jeho zákulistia sa budem dnes rozprávať s troma hostiami, ktorí za tým celým stoja. S Jaroslavom Krížom mladším, ahoj. Ahoj. S Taničkou Ivaničovou a s Katkou Novákovou. Ahoj. Tak mám pokope troch mladých, perspektívnych, ambicióznych ľudí. Ešte nikdy sme nemali rozhovor s troma hostiami, tak som rád, že ste to práve vy, lebo sa aj dlhodobo poznáme. Takže som veľmi rád, že ste prišli. Môžeme možno začať. Taničko, ty si v strede. Predstav sa nám, odkiaľ si a aká je možno tvoja úloha celkovo v tom festivale? Tak, ja sa volám Tatiana Ivaničová, toto už je moja druhá runda. Druhá relácia, áno, druhá musím relácia. Povedať, že jednu sme už spolu mali minulý rok. Takže som veľmi rada, že tu môžem opäť byť. A v rámci Vanway Festu mám na starosti ako keby takú koordináciu, komunikáciu za Banskú Bystricu. Spolu vlastne komunikujeme s Bratislavou a taktiež sociálne siete, marketing a dramaturgiu. Program v Banskej Bystrici. Dámy majú prednosť, tak ešte Katka, tebe dá na prv slovo. Môžeš sa nám predstaviť?
Ja mám na starosti Bratislavský festival. Vlastne tým, že sa už rozšíril tento festival do ďalších miest, tak potrebovali sme posilniť tým, tak ja vlastne zabezpečujem všetko také technické v Bratislave, čo sa týka koordinácie. Spolupracujeme spolu na tvorbe celého festivalu. A nakoniec Jarko. Tak ja mám na starosti techniku a potom asi celú tú prezentačnú vrstvu, čiže to, čo človek vidí vizuálne. No, ste z rôznych miest. Dá sa vôbec nájsť nejakú jednotu a zhodu vo veciach, ktoré riešite? Asi to nie je moc jednoduché. Vyťahnite niečo z kuchyne. Ako to prebieha celé? Môžeš opäť, Tanička. No, tak je to... Festival ako taký je podľa mňa obohacujúci pre mnoho ľudí a pre nás, ako tým, že to tvoríme, tak už len to je pre nás takým, by som povedala, že aj osobnostným rastom v mnohých sférach. A... je to zaujímavé, teda akože naozaj sme z rôznych kútov Slovenska a máme za sebou nespočetné množstvo zoomov a komunikácie telefonátov. Je to niekedy náročnejšie, keďže väčšina z nás má deti, rodinu, prácu. Koľko mamičiek vôbec máte v týme? No, veľa. A pribúdajú čím ďalej viac, no každým festivalom aj nám pribudne jeden malý vanvej festačík. Minimálne. Je to také zaujímavé, no čiže aj keď máme zoomy, tak bežne tam pobehujú deti a... Myslím si, že ináč toto veľmi chýbalo, ako prepojiť tie zbory jednotlivé, aby vedeli spolupracovať, takže jednak aj spoznávam ľudí z iných zborov, čo som predtým možno aj nepoznal, čo všetko vedia. Takže toto je podľa mňa úplne skvelá príležitosť, ako spojiť zbory dokopy, aby dali naozaj tú silu, ktorú máme. Ono, tá korona možno otvorila také možnosti, že vždy sme si mysleli, že musíme byť spolu a osobne sa stretnúť a teraz sme zistili, že existuje Zoom a že veľa vecí sa dá poriešiť online a určite je to možno namáhavé v tom, že neboli sme zvyknutí spolupracovať, každé to mesto, aj ten tým je trošku iný, takže my napríklad z Bratislave sme doniesli tabulky, my sme nalezli tam veľa manažérov, takže taký ten korporátny štýl práce, Jarko, keď to uvidel. Sa potešil. A stále sa tomu teší, že vraj, keď to vidí. Tak vzniknú niekedy aj také nedorozumenia, ale potom vždy si to vieme vykomunikovať. A tí, ktorí prídu na festival, vidia celé komplexné dielo a sú z toho nadšení, ako si to mohli dokázať. Ktorý ročník sa teraz bude vlastne diať a kedy to celé začalo? No, tú Nitru sme tak troška ponímali ako taký nultý ročník, ale ja by som si dovolil napriek tomu povedať, že toto je tretí ročník. Vedeli ste po prvom, že budú aj ďalšie? Mali ste to videnie? Určite, akože keď sme videli, aké to bolo, myslím, že sme boli všetci takí nadšení, že určite. No akože ja poviem takto za vtedy, keď sme to v Nitre robili, že my sme si mysleli, že aký sme amatéri, že to je proste trapa, že aké to je a tak. A tak sme si mysleli, že bude to taký, že putovný festival, čiže keď to bude robiť Banská Bystrica, tak proste že to bude mať takú väčšiu úroveň a tak, že teda, že im to že odozdávame im to a vtedy akože od Banskej prišlo také, že no, nie, vy to budete robiť s nami. My sme boli, že čo? A tam začala taká prvá spolupráca. Keďže ste povedali, že ste všetci to robíte mimo, alebo vo svojom voľnom čase, mimo toho, že by ste mali za to zaplatené, ako sa to vôbec dá sklbiť rodinu, deti a do toho festival a popri tom potrebujete žiť aj na iných sférach? Ako sa to dá? Tak základom je dobrý time management a preto máme v týme veľa mamičiek, lebo oni to vedia. Musíme si zorganizovať prácu, čiže ja to robím tak cez deň, dokážem po prídečoch vybaviť telefonáty, potom mi zaspia, tak niečo riešim, potom večer máme zoomy, sú také týždne, keď v podstate každý večer máme nejaký zoom, každý deň v týždni a riešime vlastne mnoho vecí, ale ono je to nadšenie, ako si tam hovoril aj v úvode, že pozývaš aj ľudí, ktorí ešte nikdy neboli na festivale. Ja nie som festivalový typ, ani nikdy nebolo mojou túžbou, nie že byť na festivale, organizovať už vôbec, byť na festivale, som bola na jednom a to mi úplne stačilo, jeden deň som si povedala, že to nie je pre mňa, ale
Tento festival ma úplne chytil za srdce a podľa mňa je naozaj pre ľudí, ktorí nie sú festivalové typy, ale majú radi dobrú hudbu, majú radi ten program a to srdce a to, čo sa tam vkladá, proste nie je len pre festivalových ľudí. Jarko, prosím ťa, jedno vetu nám zraň. Ako prebiehali tie iné ročníky, možno ten minulý, ktorý bol v Banskej Bystrici, ako by si ho vedel ohodnotiť? Bolo z toho nejaké ovocie, nejaký osoh alebo taký feedback nejaký? Tá najväčší prínos, ktorý som vnímal, bolo to, že sme postavili naozaj veľkú akciu, ktorá zasiahla široké spektrum od tých možno tínejdžerov, možno ešte aj moje deti mladšie ako tínejdžeri, mamičky, rodiny, až po seniorov a každý si tam našiel svoj zmysel a vedel sa k tomu pridať. Často tie evangelizácie, ktoré sme robili, boli zamerané dosť tak úzkoprofilovo a naozaj, že toto není iba nejaký festival, ktorý sa zameriava na hudbu. Je tam veľká časť venovaná rodine a každý si tam nájde to svoje miesto. A to sa mi zdá práve to také najväčšie zhrnutie. Čiže komunikujeme so svetom a komunikujeme aj vo vnútri cirkvi. Čiže nadšení sú aj ľudia v cirkvi. Tam boli zapojení ľudia, ktorí by sme bežne na nejakú evangelizáciu do mesta nedostali, ale pomáhali inak. Pomáhali buď manuálne, alebo nejaké babičky napiekli nejaké dobroty do backstage'u a takto každý vedel tam dať do toho svoje srdce. Ja keď som vlastne videl minulý rok tiež napríklad aj svoje deti, ako boli v Božej prítomnosti, ako sa proste radovali, aké boli šťastní, tak myslím si, že za rodiča nič viac sa nemôže človek chcieť. A keď to videl stovky ľudí, ako proste takto tancovalo, tak proste bola z toho naozaj radosť. Tanička, koľko trvá organizácia takéhoto jedného podujatia, takéhoto festivalu? Asi týždeň, dva predtým sa nejak finišuje. Hej, zavoláme si, že čo asi. A tak no. No, kebyže to máme na hodiny zrátať, tak odkedy to plánujeme? Asi od januára. Od januára to plánujeme. Uh-huh. Ako teraz nehovorím, že každý deň 3 hodiny, ale teda je to fakt, že veľa času. Je to veľmi veľa, veľmi veľa. My si to radšej ani nepíšeme tie hodiny, lebo to... To by to zapadilo. No. Ono, možno rozdiel je, ľudia si predstavujú, že to je ako zorganizovať nejaký koncert, ale ten festival musí mať v sebe oveľa viac ingrediencií. Musí to mať tú atmosféru, musí to byť poprepájané, rôzne tie krásne bubliny, tie vizuály, ktoré tam sú, že ľudia sa tam vedia fotiť, má to rôzne nápady skryté a to je viac ako nejaká akcia, no vlastne ako sa to komunikuje na sociálnych sieťach, toto tam všetko musí byť, aby to bol festival, aby to nebol len nejaký koncert. Mm-hmm. A toto všetko vymyslieť. Áno, a zároveň akože tam čas. Myslíme fakt aj na to, aby to nebola len pekná akcia, že fakt je to niečo, čím sa dá pochváliť, ale že nech naozaj to má v sebe ten zmysel toho, že tí ľudia tam vedia počuť to evanjelium, vedia prijať ten dotyk. A napríklad, ak si sa videl, že čo také ten výstup z toho, tak minulý rok boli tam ľudia naozaj zo sveta, ktorí prvýkrát zažili proste Boží dotyk, ktorý tam bolo vidno, že boli veľmi dotknutí. Ja osobne napríklad mám už kamarátku, čo bola taká sranda, že organizujeme festival v Banskej Bystrici a popri tom sa obráti dievča proste z dediny, v ktorej bývam, čo je proste niekoľko, hej, že stovky kilometrov. A teraz proste je to človek, ktorý verí v Boha a tam bola dotknutá proste Bohom. Čiže pre mňa toto sú také svedectvá, že má to zmysel, keby to bolo aj fakt, že len kvôli jednému dvom ľuďom, ale teda veľa ľudí bolo zasiahnutých, veľa ľudí malo taký ten prvý kontakt vlastne s kresťanstvom na takejto akcii, čo je úplne skvelé a už ľahšie vieme potom aj s tými ľuďmi komunikovať, vieme ich pozvať do zboru. Čiže toto je to dôležité, na čo aj ľudia by mali myslieť, že keď tam volajú tých ľudí, tých známych, že je to taký ten, pre mnohých je to stret s kresťanstvom na takej inej pôde. Alebo prezentácia toho kresťanstva takou atraktívnou formou. To bola moja ďalšia otázka, že prečo to robíte? Aký je cieľ? Vieš ho nejak ešte zhrnúť inakšie? Stále sa krútime okolo toho, možno stále, ale cieľ, prečo to napríklad ty osobne robíš? No, tam sú tie dve roviny. Každopádne je to evangelizácia. Čiže snažíme sa akoukoľvek formou evangelizovať a rozširovať správu evanjelia vo svete.
Ale čo bol vlastne takým zaujímavým prínosom, to čo som spomenul, a bola to aj tá aktivizácia cirkvi. Videl som ľudí, ktorí po feste ešte išli ako keby na tej vlne toho nadšenia a sami rozmýšľali, že ako budú evangelizovať, komu to budú vravieť. Čiže toto sú podľa mňa, že to není iba evangelizácia smerom do sveta, ktorú sa vždy snažíme robiť, ale je to aj určitá aktivizácia tej cirkvi. Verím tomu, keď sa do toho zapojí teraz najbližšie Bratislava, to máme o 3 týždne, príde tam celá tá cirkev, že budú takí nadšení, že pôjdu ďalšieho pol roka na tomto nadšení. A nech sa stane, nech vidíme veľa ľudí, ktorí sú dotknutí. Tak začneme, povedali sme si, že budú 3 festivály tohto roka. Prvý nás čaká v Bratislave, tak kde, kedy a ďalšie informácie. Tak bude 17. až 19. júna na Tyršovom nábreží, čiže hneď vedľa Dunaja s výhľadom na Bratislavský park, Hrad Most SMP, vlastne je to najkrajšie miesto v Bratislave na takéto akcie. Bude tam všetko, čo má byť kvalitný street food, ktorý v Bratislave musí byť, program pre deti, všetko, čo to má obsahovať. Výborne. Druhý v poradí je za Prahu, môžeš povedať, Tanička, ty? V Prahe bude 5. až 7. augusta na Letenskej pláni. Áno, dobré. Dobre som to povedala. A potom? Potom završíme to. V Banskej Bystrici 18. až 20. august. A ešte zvažujeme, či neurobíme aj verejnú bohoslúžbu 21. v nedeľu. To je ešte otvorené. Je to v parku NCP. Ja som to v úvode povedal, čo nás to bude stáť ako diváka, takže aký je vstup na tento festival? Tak vstup je voľný, čiže každý môže prísť. Je to otvorené pre každého. Dobre, myslím si a viem, že to má veľa nákladov spojených. Máte, zadarmo to robíte, v podstate bez ohľadu na to, že niekto by vám niečo dal za to. Vstup je zdarma, to znamená, že už máte v tabuľke, ktoré Katka urobené, presne tú sumu, ktorú potrebujete a už robíte s rozpočtom, ktorý máte. Alebo zdroje sa ešte hľadajú? Zdroje určite potrebujeme. Je to vlastne tak, že určite zbory prispievajú, ale tieto festivály majú veľké náklady. A takisto od ctených divákov prosíme, aby ak ich táto myšlienka chytí za srdce, môžu prispieť na stránke One Way Festu. Sú čísla účtov, kde sa dá podporiť tieto festivály. Vlastne či už ide o techniku, prenájom techniky, detský program, započičanie hradov, všetko vlastne má svoje náklady a každý sa na to môže podieľať. Myslím si, že vy nemôžete v dnešnej dobe urobiť niečo pre ľudí gratis, nie? Rozdielme si ten program toho festivalu do nejakých blokov. Viete tak vyrozdieliť do nejakých blokov, že do obeda bude niečo, po obede niečo, večer niečo. Tak Tanička, začni nejak. Čo ma čaká ráno, keď prídem? Tak do obeda je sústredenie hlavne na ten detský program, by som povedala. Že do obeda sú prednášky pre tých rodičov na rôzne témy v rámci rodiny, time managementu a výchovy, ako rôzne spektrum tém. A po obede sú prednášky skôr taktiež pre rodičov, ale aj pre tínedžerov, aj pre starších. Takže po obede je taký, vlastne do obeda je hlavne One Way Kids, ako tak sme to nazvali, taký blog, ale tento program pre deti prebieha celý deň. A potom je One Way Talk, kde vlastne diskutujeme o rôznych témach, či už sú to nejaké vzťahové témy, osobnostné, alebo aj nejak s kresťanskou tematikou. Alebo aj finančné. Aj finančné. A večer je vlastne hlavný program na hlavnom stage. A tam je vlastne hudobný program a do toho sú tiež rôzni speakeri, moderátori zapojení. Ja som na vašej stránke www.onefest.sk si našiel, že tam budú rôzne súťaže, skákací hrad, trampolína, popcorn, cukrová vata, veľmi obľúbená pre deti. Aj pre dospelých. Aj pre dospelých. Všetko v podstate je v cene vstupného, čo je gratis. Cukrová vata, maľovanie na tvár, escape room, bublinová show, escape room. To môže byť zaujímavé. Áno, ono my to chceme prezentovať tiež, ako nie je taký
takú lacnú zábavu pre deti, čiže bude tam aj bublinová show, skákací hrad, tieto veci, čo si spomínal, ale takisto tam bude napríklad hra finančná sloboda, čiže aj do tých detí chceme vkladať nejaké hodnoty, lebo je to hodnotovo zameraný festival. Takisto napríklad tej Bratislave bude aj laktačné poradenstvo a Montessori hernička, to bude vlastne v každom meste. Jarko, prosím ťa, povedz mi, keď príjem slobodný na takýto festival. Pozrieme sa na to z rôznych aspektov, že čo dostanú rodiny s deťmi, čo dostanú starší, čo dostanú mladší návštevníci, tak keď prídem ako slobodný, čo tam môžem dostať na tom festivale? Tak tú cukrovú vatu. Cukrovú vatu, to je perfektne, sa oplatí. Tak bude tam hudba, tak veľa ľuďom slobodným mladým, čiže predpokladám, že slobodný by mal byť mladý, by bolo ideálne. Dúfajme. Takže majú radi dobrú hudbu, takže kvôli tomu Táňa dosť prísne vyberá tie kapely, aby to bolo kvalitné. Naozaj ideme po tom, aby tí ľudia prišli aj si vypočuť kvalitnú hudbu, preto tam staviame kvalitný aparát a robia na tom ľudia, čiže no. Ty máš na starosti technickú stránku a naozaj tá príprava toho celého, od toho stageu po všetko, koľko dní predtým tam, alebo koľko hodín trvá postavenie toho celého areálu, ktorý tam vidíme. My prídeme na hotové, všetko pekne stojí, ale vy tam... Tak máme na to deň, čiže otázka je, koľko na to máme, za toľko to dáme. Čiže máme na to deň, no. Ak sa chcú k nám pridať nejakí dobrovoľníci, tak určite, ako sa aj píše, že žatvie mnoho robotníkov malo, tak túto nám to tak tiež veľmi platí, že kľudne, ak sa chcú ľudia pridať do našeho tímu, tak sme tomu otvorení a môžu nám napísať na našich sociálnych sieťach, alebo na webe máme tiež. A čo sa týka sociálnych sietí, tak máme Facebook, Instagram a aj TikTok, takže nás môžete sledovať, hoďte nám odber, lajčík a komentujte, zdieľajte. Máme si influencerka si. No tak musím už, že vraj sa to tak už musí. Fakt, no, tak. Dobre, poďme na druhú kategóriu ľudí, mamičky s deťmi. Čo môžu mamičky s deťmi na takomto festivale dostať? Je to tak, že dieťa odložím do kutíka a ja si užívam? Možno aj toto, presne. To som chcela povedať, že úplne, že taký chill. Že odložím deti a vychutnám si prednášku. Toto niektoré páry nepoznajú a je to pre nich niečo, že snívajem te s nami, že odložím deti a užívam si. Takže na festivale to môžete zažiť. Tak budú tam na to maľovanie na tvár. Áno. To je také obľúbené. Hej. Sú tam také rôzne aktivity. Animátori sa im venujú. Takisto budú zbierať vlastne pečiatky za stanovištia, ktoré prejdú, potom dostanú odmenu detičky. Fantastické. Cukrovú vatu. Dostanú. Aj nie len to, ale aj nejaké darčeky. Ale čo je super, tak akože ten program pre tie rodiny je tam od rána a kľudne môžu proste ostať do večera, ak im to teda deti dovolujú. Ja som na festivale videl aj staršie páry manželské, tak čo taký starší manželský pár môže na takom festivale, kde je hlasná hudba, dostať alebo očakávať? Čo môžu očakávať? Kvalitné jedlo. Vlastne súčasťou festivalu bude aj napríklad kvalitný street food, takže každý si tam môže aj tieto veci kúpiť. Takisto tam bude aj prezentácia nejakých stánkov. A ešte napríklad, čo sa týka aj tých prednášok, budú veľmi zaujímavo zamerané vlastne na rôzne témy, ako už Jaro hovoril, aj financie, ale máme aj také hviezdy, ktoré nám prídu, ako Lady Zika, ktorá v Bratislave bude aj moderovať, Andy Stech, ktorá bude rozprávať o tom, ako byť fit. Takže napríklad staršie páry môžu aj toto, túto prednášku si vypočuť. A máme tohto roku zaujímavých hostí Maria Adi Bartalošovcov, ktorí prídu porozprávať o svojej rodinke, o svojom životnom príbehu. Ale pre každého, už či je mladý, starší, či má deti alebo nie, všetky tie príbehy sú pretkané aj tým, ako ľudia našli zmysel života, ako vlastne sa im podarilo výjsť z nejakých problémov, ako sa ich život zmenil. Čiže sú to všetko, každá tá prednáška je veľmi inšpiratívna, čiže niekto mladý alebo starší má si z toho čo zobrať. Vyťahnite niečo z vašej kuchyne, nejakú zaujímavý príbeh, nejakú príhodu? Pre tých starších minulý rok v Bystrici bol veľmi zaujímavý pán doktor Škarda, ktorý hovoril vlastne o obnove tela a naozaj tam som videl, že tí starší už majú tieto potreby. Na konci prednášky sa za ľudí, ktorí mali potreby, modlil
A naozaj mal tam veľkú frontu a bolo to veľmi dobré. A jeho tému teraz čítam, že bude uzdravenie z chorôb. Či je to fakt alebo mýtus. Takže ja som naozaj videl, verejne sa modlil za množstva ľudí. Potom sme mali s ním robiť rozhovor do 20 minútovky, ale naozaj hodinu sme čakali, kým sa pomodlí za tých ľudí a bolo to naozaj silné, že ľudia priamo na festivale boli uzdravovaní. Áno. Toto je vlastne tá pridaná hodnota toho festivalu, že to není len nejaká príjemná hudba, nejaké príjemné prednášky, ale naozaj, že kto tam príde s nejakou chorobou, môže odísť zdravý, kto príde s nejakou potrebou, tak tá potreba môže byť naplnená. Kto príde nezadaný, môže odísť zadaný. Ja by som povedal takú pikošku, aspoň teda pre mňa to bola pikoška, že ako tam v tých street foodových stánkoch vlastne sú tí predávači, predávačky, tak oni chcú, nechcú, absolvujú vlastne celý ten program. A naozaj, že to bolo, že u nás na výzvu, čo bola na, neviem, druhý, tretí deň, vyšli normálne z tých stánkov, napríklad langošky, neviem, či to môžem spomenúť, tak reklamne. Vyšli na výzvu. Naozaj ich to zaujalo, pýtali spasenie, pýtali modlitbu tiež za nejaké potreby. A si kladiem takú otázku, že predstavme si, že sme normálne na verejnom námestí niekde a niekto sa do mikrofónu modlí niečo. Verejne vyzve ľudí, že ak máte zdravotný problém alebo ak máte akýkoľvek problém, príďte sem. Verejne sa pomodlí do mikrofónu, že to proste tá atmosféra a všetko to má obrovský dopad podľa mňa na... A na rozdiel od tých menších akcií, kde sa stretávame často s nejakou konfrontáciou a odporom, a táto akcia tým, že je taká veľká, má tú silu, tak tí ľudia, keď toto počuli z mikrofónu, tak to brali ako fakt a nie ako niečo, komu by mohli prísť robiť prieky. Takže vďaka Bohu, toto vidím, že tá sila toho prináša. A ešte ak hovoríme, že tam bude bohoslužba verejná v nedeľu, tak to proste ľudia, ktorí nemajú možno pojem o tom, ako prebieha kresťanská bohoslužba, verejne môžu vidieť. Toto je veľmi dobré, lebo ľudia majú často predsudky o tom, ako fungujeme, ako čo robíme a tam to môžu vidieť z prvej ruky. A ľudia majú rôzne názory, za rôzne veci bojujú, prečo by sme sa my mali hanbiť ísť verejne na ulicu s tým, čomu veríme a čo je, o čom sme presvedčení, že je kvalitná a dobrá. Výborne, ja by som to najradšie ukončil tak, že by som vám dal každému 30 sekúnd, 45, koľko budete chcieť, do minútky, aby ste pozvali a povedali ten váš pohľad, prečo by ľudia mohli prísť na festival, mali prísť, čo to napríklad prináša vám do života a nejak tak pozvite ľudí, že prečo by sa mali zúčastniť. Tak myslím si, že je to naozaj vynikajúca príležitosť, aby človek zažil niečo iné, ak si myslíte, že kresťanstvo je nejaké nudné alebo že my sme zmenili svoje životy kvôli nejakému nudnému životnému štýlu, tak práve na tom festivale môžete vidieť, že je to inak, že kresťanstvo je naozaj veľmi zaujímavé, že prináša hodnoty, ktoré sú trváce a ktoré zmenia ľudský život k lepšiemu. Tanička? Súhlasím. A do toho všetkého vlastne, že to, že ten život sa dá žiť inak, že sa dá žiť dobre, naplneno, tak ešte aj radosne a veľmi radosne, čiže možno to tak vyzerá, že ten svet, že je to také ako keby radosné a plné šťastia a eufória, emócií a že to kresťanstvo je nejaké nudné. Ale skutočnosť je taká, že aj Ježiš sa veľa radoval, aj my sa veľa radujeme a aj týmto festivalom chceme ukázať, že sme není nejaký strnulý, nejaký zaškatulkovaný a že proste si chceme aj ten život užiť, naplno ho žiť a chceme, aby tento pocit mali a toto životné naplnenie aby mali aj ľudia okolo nás. Takže toto chceme. Si to ako ukončil a zhrnul a pozval. Jasne, nech prídu, veď bude zábava. Nemusí to znamenať, že sa musíme vždy len tváriť, neviem ako nábožne. Bude naozaj zábava. Bašavel. Bude hudba. Bude jedlo. Bude, veď keď sa človek pozrie do evanjelií, že oni stále jedli. No. Je pravda. Stále jedli. Čiže určite príďte sa pobaviť a príďte to prežiť aj vážne a hlavne nech to podporia zbory ideálne, mladí. Pozývam všetkých. Tak čo k tomu dodať? Našim dnešným cieľom bolo predstaviť vám
festival One Way Fest, ale nielen ho predstaviť, ale vás aj pozvať, aby sme vo vás dokázali vyvolať nadšenie zúčastniť sa na ňom. Tak preto vás srdečne pozývame, my tam budeme prítomní všetci, tak verím, že sa osobne uvidíme a bude možnosť sa aj porozprávať. Hostiami dnešnej 20 minútovky bol Jaroslav Šíš mladší, ďakujem ti pekne, Tanička Ivaničová a Katka Nováková. Ďakujem. Dajte Boha na prvé miesto, on vás dá na tie miesta, o ktoré ste nesnívali. Prajme vám, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a aj pri sledovaní 20 minútovky sú tie najlepšie dni stále iba pred vami.